A zas a znova som tu. Pretože je veľa otázok a na to ja mám veľa odpovedí. Perfektne, dík za všetky zas a znova otázky, ktoré chodia. Veľmi sa teším, že vás to takto chytilo. Mňa to chytilo ešte viac. Poďme odrabať zas a znova kúsok po kúsku. Jednu za ďalšou. Ďalšiu za prvou a tretiu za štvrtou. Casio sa ma pýta. Zdravím, chcel by som sa opýtať len jedno. Chcem si dať tetovanie na hornú časť tela pri stavcoch. Len sa bojím, že ak moc priberiem cirka takých 10 až 20 kg, že sa mi tetovanie zväčší. Tiež je to pravda, som totiž mladý chalan a určite to ešte priberiem. Smajlik. Za odpoveď ďakujem. Kámo ďáble, priberaj, cvič, makaj. Ja ti ručím za to, že tá tvoja kerka sa nezdeformuje. To by si musel pribrať 50-70 kg, aby sa ti mohlo zdeformovať, plus by musela byť na takej oblasti, kde sa tvoria strie alebo niečo podobné. Strie sú porušenia kože, ktoré sa natrháva. To znamená, v tomto okolí sa väčšinou vytvárajú strie na bruchu, okolo opasku, že nám sa vytvárajú prakticky všade, keď sú veľmi tlusté, keď rýchlo priberú, keď jednoducho môže sa stať, že aj otehotnejú. Ale pozor, kerka, ktorá je napríklad tu okolo brucha, tá sa deformuje. Áno, tá jediná sa môže pokaziť. Všetko ostatné, čo je na bokoch a tak ďalej, vôbec sa nemá dôvod deformovať. Videl som nie jednu kerku, ktorá pekne narastla a potom sa aj vrátila. Samozrejme, trošku narastie. Ale keď si to zoberieš z technického hľadiska, hej, máš biceps, dajme tomu obvod 50 cm. Technicky vidíš len polovičku, 25 cm. Tvoj motív má 25 cm. Narastie ti biceps o 10 cm, čo je samozrejme nemožné, ale OK. Tak o koľko centimetrov ti narastie táto časť? O polovicu. A stále menej a menej. Ale ten motív bude vyzerať stále pekne nalepený, pekne v dispozícii. Kým samozrejme nebudeš mať tam centimetr naznačený a všetky milimetre, tak to pravítko a potom ti to narastie, že nebude realita. Ale zvyšok naozaj si nerob vôbec starosti. Telo môže sa bez problémov stať, že je naplnené viac vodou, niekedy si suší, niekedy si chudší. Vôbec to nerieš. Daj si vytetovať kerku, nech ti robí totálne radosť a vôbec neber vohľad, že potom budeš nejaký obrovský veľký. Pozri si nejakých kulturistov, ako sa deformovali ich kerky. Pozri si, ako začali, ako cvičili a kde sú teraz. Uvidíš sám, že ako sa im zdeformovali kerky. Z mojej strany vôbec si nerob ohľadom toho starosti. Ženy, nedávajte si na stred pupku niečo tetovať a nemáte absolútne žiadny problém. Alebo nepriberať. Alebo neotehotneť. Je to už len na tebe. Lukáš sa pýta. Zdravím, chcem sa opýtať, keď mám nové tetovanie, ako je to so spánkom? Nemôžem tomu nejako poškodiť, poškrabať ho alebo tie chrasty? Nemám si to radšej do niečoho zabaliť, obväz alebo také niečo? Ďakujem za odpoveď. Lukáš, nerob si absolútne žiadne starosti, naozaj. Málo kedy sa stane, že v noci niečo pokazíš alebo zoškrabneš alebo niečo také. Ja som mal za 9 rokov len raz v živote jednu kočku, ktorá v noci si trošku na lítku poškrabala a odlúpila jednu chrastičku. Samozrejme mi volala, že David, niečo sa stalo. Ja že čo sa stalo pre Boha? Úplne straja hrôza. A škrabala som si trošku z tetovania. Ježiš Mária, nerob si problémy, absolútne bez problémov dotetujeme, pretože mu to jednoznačne patrí do povinnosti tatéra dočistiť tú kerku, keď náhodou sa niečo stane. Samozrejme, nie keď ju šitne vytetuje, hej, že máš vypadaný bordel, vidno to, že to je fľakaté samo od seba. To je už problém jeho kvality, ale inak, keď náhodou sa niečo vyškrabne. U mňa v štúdiu to funguje jednoducho. O mesiac si pýtam vždy ľudí, aby prišli sa ukázať. Keď náhodou niečo vypadlo, alebo niečo je zoškrabnuté, alebo niečo sa treba dočistiť, nie je problém. Dočistíme, vybavíme, len treba prísť o mesiac. Ale málo kedy sa to stáva, že niečo musím dočistiať. Čiže keď je náhodou niečo vyškrabneš, vôbec si nerob starosti, len sa o to staraj, natieraj adekvátne a nebude žiadny problém. Frank Monroe, to je asi žena, sa pýta. Otázka. Nie, to je chlap. Aha, sorry. Otázka. Ahoj, měl bych teda otázku. Jaký máš názor na tetovanie, ktoré nemá pro lidi žiadny význam a nechávajú si ho delať spíš kvôli vizuálu, spíš ako módny doplnek, jestli mi rozumíš a všimol si z toho. Dík za odpoveď. Môj názor je absolútne jednoduchý. Ak si ty ten človek, ktorý naozaj chce mať tie módne vychytávky, super, skvelé. Väčšinou sa ale stretávam s tým, že keď si ľudia dávajú niečo z modného hľadiska, že chce to mať adekvátne štýlové, tak za pár rokov to už potom nechcú, pretože móda sa mení, vkus sa mení, všetko sa mení. Pozor, ale je tam taká jedna malá oblasť, podoblasť týchto módnych zberateľov a to sú zberatelia tetovaní. To sú tí typci, ktorí sa nechávajú tetovať od špecifických taterov, úplne skvelých, na svete, poznám takých nie jedného, nie dvoch, ktorí jednoducho
obetujú danú časť tela pre toho tatera a on sa cíti ako galéria. On chce ukázať tieto veci. Toto je na tomto krásne, hej? Že on si tu zbiera veci a na to je hrdý. Nemusí mať pre nich význam, ale zbiera si umelecké diela. Ale čo sa týka týchto módnych záležitostí, dosť to neodporúčam. Presne preto, že sa stane, že sa ti zmení vkus a potom sa ti to nebude páčiť. Áno, ľudia si povedia, však to je OK, však je to hento. Ale prečo nosiť na sebe niečo, čo je len OK, keď môžeš mať niečo naozaj, čo pre teba niečo znamená, čo je pre luxusné pre tvoje srdce a pochádza to znútra navonok. Neodsudzujem to, je to absolútne skvelé, mal som takých pár zberateľov, ktoré naozaj chceli nejaké umelecké dielo odo mňa, ale tak či tak som nepodlezol svoju laťku a nastavil som si, že musí to byť aj znútra. To znamená, že dostali zas a znova ten špecifický motív, ktorý bol šitý im na mieru. Nie len, že som dostal chuť, tak som sa vyšantil. Jednoznačne, daj si kerku, bez problémov, zbieraj kerky na svojom tele, len aby to dávalo hlavne zmysel, aby si potom nevyzerala ako chladnička, že poskladané. To je moje malé odporúčanie. Ale ináč, čím kvalitnejší tater, tým väčšia radosť je nosiť jeho dielo na tele. Takže idi do toho. Tak, na dnes aj stačilo, zase sme zmakli krásne otázky. Neviem ani čo už hovoriť na tomto videu, takže to skrátim. Píš, link máš, otravuj ma, respektíve pani asistentku, túto zakývnam. Jo. A my s radosťou dáme tvoju otázku do ďalšej relácie. Ak ti samozrejme neodpoviem osobne, alebo táto otázka sa už opakovala a nájdeš ju v predošlých videjkách. OK? Tak sa teším na tvoju ďalšiu otázku a v ďalšej relácii sa vidíme. Máme logo na chrbáte? Máme. Dobre to vyzerá na tej kamere, Enhancer Tattoo. Sme pekní? Sme. Ste sa naučili si robiť zo mňa zadnú časť tela a mne sa to prestáva páčiť. Viete čo? Idem si to robiť sám. Vieš čo, jednu reláciu venujeme pani asistentke, aby bola v zábere. Poď ke mne, poď. Střílej. Au. Máme značkový Enhancer Tattoo pad. Píp, pad. Pani asistentka má za chlamuždi. To je jej. Firemne také nemáme.